Môžeme? Môžeme. Toto je taký hnusný úsek, no toto... Hej. Fú. Tak, ale... Aspoň teraz som sa ťa držal. Až na ten zaseknutí. No. Ty kokos. Škoda, trošku. Kokos, tak to bol save. Vyšiel trošku mimo trate. Ma to úplne motivuje ísť za tebou rýchlejšie oveľa, no. Že... A vidíš stopy a všetko? No, Snažíš sa. Hej, a tak vidno aj, ako pekne všetko hopuješ a neviem čo. No, to je úplne... To teraz, áno, no to aj skôr by som povedal, že musím. Hej, jo. Že na Ečku idem tak menej... Tak tam aj dvakrát toľko váhy dávať do vzduchu. Lebo vieš, že akože áno, ale to Ečko si razí cestu. Keď idem a mám tam presne tie skaly, že trošku také kamenné vlny, tak ja sa snažím naozaj že trochu to ako keby obskočiť, aby ma to zrýchlilo alebo nespomalilo, lebo ten hardtail proste čo, tak koleso nadskočí, vieš, úplne sa zaseká. Zas mi ušiel. A ešte do toho aj rozpráva.
Ide na hardtaili a ešte do toho rozpráva. Je to blázon. No toto som myslel. Ja som myslel, že toto by celkom šlo, no ale tu je tiež čo pochytať po ceste. Je to len... 3 roky dozadu tuším, tak sme jazdievali presne túto lavu. Ale jak je to udržiavané menej a menej, aj sú tu strašne veľké tie výškové rozdiely, že my sme jazdili napríklad, lebo tam keď ideš naľavo, tak tam máš strašne veľký drop alebo dieru medzi tými koreňmi. Že buď ich musíš trafiť, že jeden a druhý, hej, že ísť vo vyššej rýchlosti, alebo neviem, ísť inakade, my sme jazdili túto sprava. Lenže tam tiež je taký veľký schod, keď sa pozrieš. Hej, tam No, že... taký... Neviem. No. Odtedy tento rok som toto ani nejazdil, tuším. No a tu vpravo, tu mám, neviem. Takto. No a tu tak v strede. Ale trochu sa bojím týchto dvoch vecí, či blbosť, že či na tom pedále nejak ne... To si myslím. A musím asi rýchlosť nejakú a toto ma tu trochu straší. No. A neprešiel si to, či prešiel? Nie, zatiaľ som vždy len zišiel nohami. Aha. Vybrzdíš si, je to. Aha. OK. Pribrzďuj. To je ono, pohľad. No vidíš. To je ono, pohľad. Je to blázon. Oh. Dobre. Pohľadne to bolo, nie? Hej. Pekne. Tebe iný bike netreba. Tebe iný bike netreba. A toto ako? Na Je to, tak keď si na toto smutneš, tak... budúce gravel.